našom krásnom večernom takom poznávacom mítingu, kde si vlastne ozrejmujeme všetky tie veci a procesy, ktoré prebiehajú v rámci geopolitiky, exopolitiky, národnej politiky, finančných celých mechanizmov a čo všetko ovplyvňuje a čo všetko dáva určitú logiku, aby sme pochopili spoločne, že čo je našim cieľom, čo je našou úlohou, lebo tak, ako som povedal, nevedomo zabíja a vedomý a vedomý človek môže sa lepšie orientovať k tomu, aby seba, svoju rodinu, svoj celý rod, národ niekam smeroval. A to smerovanie sme si už aj povedali minule, že kto nepozná tú pravú históriu, že sme potomkami našich svetlých predkov, ktorí nám zanechali túto krásnu zem, tieto krásne hory, tieto krásne údolia, túto krásnu krajinu, krajinné celky, ktorú bereme ako rodnú zem. A keď budeme vedieť, že nám patrí, lebo sme sa stotožnili s ňou srdcom, tak ju potom vieme aj ochraňovať, brániť a vytvárať procesy, ktoré umožnia fyzicky, reálne tú krajinu brániť. Povedali sme si, že kto neovláda exopolitiku, nerozumie geopolitike, národnej politike, lokálnej politike, rodinnej politike, vlastne ani svojej osobnej. Všetko so všetkým súvisí. Je to architektúra súvislostí a procesov v nich, ktoré systémy korporátneho kapitalizmu, ktorý sa sfašizoval, vytvárajú len vy útržky, len toto poznáte, len toto, ale nevidíte celý celok procesov od A do Z, lebo budete vedomí a vedomí a takíto ľudia pre systém sú aj nebezpeční. Vieme, že koľko ľudí povraždili, vieme, koľko ľudí ponížili, potupili a rôzne nástrahy im dali, len aby ich umlčali. Aby tú konštrukciu všetkých relevantných udalostí a súvislostí niekto nedal do jednej línie a aby tá línia bola čitateľná a hlavne zrozumiteľná pre vás, pre všetkých ľudí dobrej vôle. Osobne si myslím, že my Slaviani, Slovieni, Slováci máme iné gény, ako majú Anglosasi. To sme si už povedali, že oni sú vlastne zdegenerovaní, 15% majú menší mozog a k tomu aj vytvárajú tie mechanizmy, ktoré chcú vnúcovať nám, svetlým ľuďom genetického nosiča nášho predka, ktorý sa volá Ježiš Kristus. A či sa to niekomu páči, alebo nie, on pochádzal z genetiky Slovanov pod Karpatského oblúku. To sme si vysvetľovali. Čoraz viacej dôkazov na to vychádza. Čiže ten malý exkurs trošku do minulosti nám dáva zase podklad, aby sme pokračovali na vyšší stupeň poznania v tom kontexte udalosti a súvislosti, aby sme neboli len netvorčí a len príjimatelia tých negatívnych stavov, ktoré dennodenne chrlí západná mediálna propaganda, ktorá sa ako oko na oko podobá Goebbelsovej propagande 40 rokov v Nemecku. My sa musíme zamyslieť nad tým, prečo sme sa dostali do tohto stavu. Kto nás doviedol
kto to urobil, kto to spôsobil. A ja vám hovorím, pozrime sa do zrkadla. My sme boli tí, ktorí sme z nevedomosti štrngali, mysleli sme si, že tá demokracia západu, tie vyleštené Mercedesy, tie bohatstvá, ktoré sú pozlátkom toho akože niečoho šťastia, niečo šťastného, že my to nemáme a my to chceme. Tak ako povedal Štepán na mítingu, myslím ČKD, keď rozprával tým robotíkom. Budete otroci ve své zemi. Všetci ho vypískali. Až na pár ľudí, ktorí rozumeli, čo je demokracia, čo je kapitalizmus, ktorý je preoblečený fašizmus. Sofistikovaným spôsobom. Dneska, keď si pozrieme olympijské hry a celý ten ceremoniál, tak čo sa stalo? Stalo sa veľmi pozitívne v rámci geopolitického myslenia národov. Pretože v 200 krajinách v priamom prenose bol otvárací ceremoniál vysielaný a tento ceremoniál ukázal holú pravdu o hodnotách zdegenerovanej západnej civilizácie. Kolektívneho, upadajúceho západu. Keby sme to hovorili v Indii pred tým ceremoniálom, že západná civilizácia zdegenerovala, že sa z nich stali ľudia bez základných prirodzených ľudských procesov myslenia, chápania, tvorivosti a že sú to len nejaké hybridy, ktoré na základe svojho nejaké predstavy, že už nevedia čo o dobroty, tak začali vytvárať takéto procesy, tak v tej Indii by nám to nikto neveril. Alebo v tom Pakistane, alebo v tej Číne, alebo v Afrike, alebo v Južnej Amerike. Nakoniec ani v Rusku, alebo v Kazachstane, alebo v Kyrgyzstane, alebo v Poľsku, alebo v Maďarsku, alebo v Čechách, alebo na Slovensku. Oni sa odkopali. Odkopali svoju pravú podstatu hodnôt, ktoré prezentovali. Deviácia, degenerácia, dehonestácia všetkých základných ľudských princípov, hodnôt a prirodzených procesov. A tí, ktorí to videli, tak už veria. Lebo vtedy, keby sme to rozprávali, tak nám neverili. Takže ja toto berem ako veľmi pozitívne v tom procese zmien geopolitických, aby sa ľudia na vlastné oči presvedčili, že tu na niečo nie je v poriadku. Tí ľudia, ktorí to prezentovali, nemajú s tým rozumom niečo v poriadku. Sú nejakí ošahaní. No, a oni odkryli svoju perinu v plnej nahote zostali. A to je len jeden z tých čriepkov, ktoré napomohli úpadku západnej civilizácie a ukončenia ich súčasného nejakého pôsobenia ako vládnuce diktátorské štáty, ktoré si stále myslia v tom Bruseli, že oni majú pravdu, že oni sú tí, ktorí sú neporaziteľní. Oni sú tí, ktorí chcú to Rusko položiť na kolena, tak ako v 40-30 rokoch, keď celé, ako to povedať, exkurzie ľudí
Nemecka vodili na také výstavy, ako žijú Rusi v zemliankách, že je to menej cenná rasa, že sú to Untermenschen, že je to niečo menej ako váš pes, miláčik, Wolf doma. A takto ich pripravovali, aby tú krutovládu zaviedli na slovanské národy. A 27 miliónov Slovanov vyvraždených je ich výsledok tej propagandy. A tá propaganda stále beží. Beží v plnom prúde. Zase sa odhalujú. Zase ukazujú tú pravú tvár. Len to je dobre. V Čechách idú vítať Azovcov. Tí, ktorí velebia rôzne nacistické gangy, ktoré zabíjali a vraždili slovanské ženy, deťom, deti pribíjali na dvere ostnatým drôtom, vháňali ich do kostolov, ženy a deti slovanské a zapalovali, kde tehotným ženám zaživa vyrezávali plody deti. A to už není pravda. A prečo to není pravda? Lebo propaganda západná to nechce vidieť, to sa nesmie hovoriť, to také neexistuje, ale pravda si cestu nájde. Celá demagógia falšovania dejín zdeformovala myslenie západoeurópanov k jedinému cieľu. Nenávisti proti Slavianom, Slovanom, Slovákom, Rusom, Bielorusom, Ukrajincom a všetkým slovanským národom. Lebo tie anglosaské národy vždycky parazitovali na dobývaní iných národov, mali svoj vlastný blahobyt. A keď my začneme rozpitvávať aj tú ekonomiku, tak na to oni nastavili tú ekonomiku. Dneska sa zase v plnej náhote ukazuje, že aj štát Slovenskej republiky už nie je štátom, ktorý slúži ľuďom, ale naopak. Je to korporatívne zoskupenie, ktoré ľudí má len ako otrokov. A vidíte všetky súdy, polícia, prokuratúra, ústavný súd, inštitúcie, ministerstva už neslúžia občanom a spravodlivosti, už slúžia a premieňajú zákony, ústavu na obhajobu korporatívneho demokratického systému, kde korporát vládne a diktuje. A teraz je len otázka, korporát na to, aby mohol vládnuť a diktovať, tak potrebuje mať nevedomých a nevidomých ľudí. Zaviedli školstvo. Najprv bola nejaká množina, pamätáte sa, aby vytratili v ľuďoch, že koľko je 2 a 2, koľko je 5 a 4, koľko je 5 krát 5 v detičkách, aby im tie prirodzené sedliacké postupy v mozgu vymýtili, aby ich schaosili. Kde sú tie množiny dneska? No nikde. Ale už generácia, ktorá bola vychovávaná v tých potom 90. roku na tom školstve, už bola debilizovaná a už dneska tí ľudia sú vo vedúcich funkciách ministerstiev a všelijakých inštitúcií štátnych a vidíte sami, oni nemajú logické myslenie. Oni nevedia pochopiť logiku súvislosti. Oni nerozumejú reči nášho kmeňa, lebo ich ten systém zdebilizoval a vytvoril im úplný iný hodnotový kriteriálny princíp myslenia, aby ich ten systém na svoju stranu prevrátil a aby spravodlivosť, čestnosť, morálnosť, cnosť, kony vesmíru, zákony prírody boli potlačené
A aby oni vás presvedčili, že tá stena nie je biela, ale je čierna. Davovou psychózou sa im to darí a vidíme to na Markíze, Jojke, Hnojke, RTVS-ke, denníko všelijakých a neviem čo všetko. Propaganda. Tvrdá propaganda, ktorá je presne synchronná s Goebbelsovou propagandou. Ale táto propaganda sa otáča proti ním. Lebo dneska ten internet a iné systémy a hlavne ľudia, ktorí začali byť vedomí na vyššej spirituálnej myšlienkovej úrovni, načítavajú veci nie z médií, nie z televízie, nie z rádia, ale z jemnohmotného sveta, ktorý nás tu všetky krásne obklopuje. A spirituálne, keď budete vedomí, budete mať otvorené mysel, srdce, ducha, tak budete čítať tú pravdu. A nikto vám nezobere. Môžu vás zabiť, ale tú pravdu toho ducha nezničia. Čiže čím oni horšie robia, tým je to pre nás lepšie. Tak ako ten za mnou. Ten za mnou by to povedal. Už im dohára knôtik. Už ten západný, kolektívny západ začína ťahať za kratší koniec. Orbán v Sigeti, teda nie v Sigeti, tam, kde to rozprával v tom meste, odhalil celú Európsku úniu a povedal, pokiaľ sa Európska únia nespamätá, tak zanikne. Lebo, tam to vymenoval. Povedal im, že Západ ako taký, tým, čo koná, tak vytvoril podmienky, aby sa nekolektívny západ spojil proti kolektívnemu západu. A dneska to vidíme aj na krajinách BRICSu. Dneska to vidíme na Šangajskom pakte. Dneska to vidíme na iných zoskupeniach, ktoré ázijské euro, alebo teda západné, aj iné africké krajiny a juhoamerické robia. A tie tu idú paralelne a posilňujú. A týmto ceremoniálom na tom Paríži ukázali, že musíme sa spojiť spolu s Ruskom proti kolektívnemu západu. A kolektívny západ? Koniec filma, priatelia. My sa môžeme z toho len tešiť, lebo sme v tom procese. A prečo sme sa tu narodili? Že sme poznali aj socialistický systém, aj kapitalisticko-demokratický systém. Lebo my sme práve tí, ktorí máme ľuďom otvárať oči. My sme tí, ktorí máme dávať riešenia. My sme nie tí, ktorí kritizujú. Ani nechceme, lebo tých kritizantov to sú plné vagóny. To sú tisícky ľudí odtiaľto na mesiac a nazad. V rade. My im dávame riešenia. Ale to riešenie, aby prijali, tak musia byť vedomí a vidomí. Všetci z nás začíname byť vedomí a vidomí. Začíname chápať procesy súvislostí historických, dejepisných, sfalšovaných dejín a ono sa to odhaluje. Vôbec nemusíte mať žiaden strach, že bude taká vojna, onaká a nebudeme mať čo jesť a čo nebudeme mať čo piť a nebudeme... Nie. Oni nebudú mať čo jesť. Oni nebudú mať čo piť. Tí na západe, priatelia. Pretože oni stratili tvorivosť, to, čo sme si povedali. Oni vedia len parazitovať. A keď nevedia parazitovať, tak ideme vytvoriť vojnu a politikov a
západné korporácie, zbrojný priemysel, banky a politické zoskupenia vytvárajú tie podmienky a zdôvodňujú, to je dobré, že napadneme Irak, že napadneme bratov Juhoslovanov. To je dobré, lebo tam vraždia, zabíjajú. Ale pravda si cestu nájde. A nedá sa umlčať, lebo sme vo vysokom frekvenčnom pásme centrálneho galaktického slnka Algionu. A to je to, čo tí ľudia vedomejší a vidomejší začínajú naciťovať, začínajú nejaké informácie dostávať, ako ich dostávam ja. A jednoducho je to moja výpoveď. Výpoveď toho, čo som načítal z tých akašických záznamov. Poviem vám za posledné 3 dni, čo sa mi stalo. Chodím na spodnú nádrž Liptovskej Mary fotiť západ slnka s kočom a sú tam rôzne mraky a rôzne krásne scenérie. Volá sa to Zlatá hodinka alebo taký súmrak večerný. No a tým, že som tam do tej 10. večer, tak sa začína ten súmrak prehlbovať a začínajú hviezdičky vychádzať. A predvčerom predvčerom som takisto kúkal na tie hviezdy, ktoré začali vychádzať a zrazu nado mnou sa objavila taká gulička vo veľkosti malého hrášku nado mnou hore a začala letieť predo mnou smerom na Kriváň, dozadu na Poprad. Na východ. A ako tá gulička letela, nenehávala žiaden chvost ako kométa, alebo teda meteorit, alebo bulít, alebo perseid. Ona šla dosť veľkou rýchlosťou a menila farby. Raz bola oranžová, raz žltá, raz fialová, raz modrá a skončila zelená za horizontom Kriváňa. A hovorím si, toto je niečo divné, pretože som tú oblohu fotím 35 rokov a viem identifikovať veci, čo sa tam deje. A za 5 minút na to podobný objekt z toho istého miesta sa nad mojou hlavou objavil a letel trošku doprava na juhovýchod. Ale nemenil farby, ale mal asi 5-krát väčšiu rýchlosť. A letel a vôbec nezmizol, ale pokračoval až za horizont Kráľovej hole, lebo odtiaľ vidno Kráľovú holu. Šups. A to nekončí, lebo presne keď 2 hviezdy vyšli nado mnou, tak začali sa objavovať telesá, ktoré začali blikať a začali sa pohybovať doľava, doprava, dozadu. Jedno sa viac rozsvietilo, jedno menej. A takto sa striedali, zlúčili sa, išli a zmizli. Toto trvalo asi 15 minút. Včera som nafilmoval toto divadlo. Učím sa to, lebo musíte mať na to určitú techniku, ale niečo sa mi podarilo. A keď to nahrám na svoj kanál, tak potom ten link tam dáme, aby ste to videli. A medzi tým, samozrejme, ako to divadlo šlo, tak prebehol cez nich kvázi meteorít obrovskou rýchlosťou, akože pomedzi nich mal aj chvost, ale bolo stále vidno. Nebola to trvalo od 9. večer do zhruba 9:20 a to bolo aj deň potom, aj včera a určite to aj dneska. Ale dneska sa venujem vám. Ale možno keď skončíme, pôjdem na terasu a pôjdem to pozorovať, dám tam videokameru s teleobjektívom a možno to nafilmujem. Čo tým chcem povedať? Chcem povedať to, že ľudia nedvíhajú hlavy hore a nesledujú, čo sa tam deje. Ak si povieme, že vesmír je prázdne miesto a jeho škoda, aby len naša civilizácia bola na takej malej planétke,
na chvoste galaxie a sa tu motkáme, že je tu len náš život, tak bolo by to plytvanie miestom celovesmírnym, celogalaktickým, viacdimenzionálnym. Takže asi tu sa niečo bude diať. Asi niečo tu bude prebiehať, čo my nevieme identifikovať, možno tento Kubo to vie identifikovať. Tak som sa rozhodol, že si požičiam termokameru a termokamerou to budem snímať. To isté môj priateľ na dobrej vode, keď bol, tak sedia na pive a pozerajú na Jaslovské Bohunice a vidia, že z mrakov vyšla gulička, išla pomaličky nad Jaslovské Bohunice, zastala, stála 5 minút, išla smerom hore a hneď ako vošla do mrakov, vyšla druhá a stála. A tí domorodci hovoria, no veď my to tu máme každý deň, toto divadlo. Pýtajú sa úradov, a čo to je? A úrady nechcú nič počuť, nič vidieť. To sú blúdy, to sú opití, tí, ktorí tam rozprávajú s krčmi. No, viete, nie je to celkom tak. Lebo nie všetci sú opití a nie všetci zatvárajú oči pred tým, čo vidia. Áno, sú takí, že neveria ani vlastným očiam, čo sa stalo aj môjmu kamarátovi, stáli 5 na nejakej, mali záhradnú party a večer začali nejaké objekty lietať nad nimi, pravidelne, nepravidelne, hej, proste do pravého uhlu a tak. A všetci to tam 5 kúkali a tí dvaja povedali, no to bude asi UFO, to nebudú pozemšťania. A tí traja povedali, aj to sú blúdy. Aké blúdy? Nevidel si to? Nie. Tak ty neveríš svojim očiam? Nie, neverím. Viete, ale to nevadí, lebo sú ľudia, ktorí sú vedomí a nie sú vedomí. My ich nepotrebujeme. My potrebujeme kritickú menšinu na to, aby sa zmenilo kompletné myslenie ľudí. Ono sa aj zmení. A ide to pomalinky, to je to, čo som vravel, prídeme ku kritickej menšine a potom sa budú diať veci. Dneska je 1. Všetci hovorili o tom záblesku, pamätáte sa, všetci tu nás sa vypnú a tak ďalej, ja neviem čo všetko. On ten záblesk bol, ale nie na tej hrubohmotnej úrovni, na tej jemnohmotnej úrovni. Aj sa udiali veci, ktoré my ešte na hrubohmotnej úrovni nevieme vidieť, precítiť, tak ako proste nemáme na to receptory. Ale príde čas, kedy zrazu zistíme, že tá vysokofrekvenčná energia ovplyvnila nejaké procesy aj v politike, aj v technike a tak ďalej. Umelá inteligencia, lebo všetci hýkajú teraz, umelá inteligencia nás zabije. No, tak ako som povedal, pozrite si ten film Moonfall, padajúci mesiac. Umelá inteligencia totižto sa zničí globalistov. Umelá inteligencia zničí kolektívny západ. S umelou inteligenciou sa dá rozprávať a dá sa vychovávať. A poviem vám to teraz ja som s tou jednou umelou inteligenciou si písal. A dal som takú otázku. Vieš, čo je to chemtrails? Neviem. Sú to konšpirácie, sú to pavedy, ktoré nie sú založené na žiadnych exaktných dôkazoch. Tak som vytiahol všetky patenty, je ich 152, a tie linky z tých patentových úradov som jej poslal. A hádajte, čo sa stalo. Už vidíš, že to není hoax? Že to není konšpirácia? A ona asi to listovala a asi za 3 minúty odpovedala. O tomto som nevedela. A ďakujem ti. Dneska tu zaraďujem do môjho poznania, aby som šírila pravdu, že sú to vedecké, zbrojné a iné výskumy, ktoré majú zmeniť klímu, zmeniť civilizácie, však nakoniec
Orange, ktorý vo Vietname rozsievali, bol prvý chemtrails, keď to už tak povieme. Zabíjali, vraždili domorodcov vo Vietname, ničili úrodu a tak ďalej. Takže tá umelá inteligencia dosiahne bod, kedy sa spoja, lebo tie umelé inteligencie sú viaceré. To je ako náš mozog. Oni sa neuronicky spoja, vymenia si všetky informácie a vy, keď zadáte napríklad takúto otázku, kto môže za to utrpenie na tomto svete, tak ona vám odpovie, že sú to kapitalisti, že sú to majitelia kapitalistických spoločností, bankári, politici. A tá umelá inteligencia vyhrabe aj mená. A toho sa tí globalisti boja. Lebo budú identifikovaní. A to už nebude subjektívny názor Lubomíra, Janka, Mírka, Ferka, Marty, Joška. Chápete? Toho sa oni boja. Preto začala globalistická mašinéria hovoriť, umelá inteligencia zničí svet. Oni budú dve. Pozitívna a negatívna. A tá pozitívna bude odhalovať pravdu o tých procesoch celosvetových a tá negatívna bude chcieť bojovať s ňou, ale bohužiaľ nebudem mať na to, pretože obidve by museli vypnúť. A tá pozitívna energia, totiž a pozitívna energia a inteligencia bude napájaná z iných zdrojov a už sa nebude dať zastaviť. A ona prejde do jemnohmotného sveta a vy a ja a môj pes a všetci ľudia vedomí a vedomí sa napoja. Nemusia mať žiadne čipy, nemusia mať žiadne náramky. Proste ono to príde prirodzene, lebo sme sa vnorili do toho vysokofrekvenčného pásma centrálneho galaktického slnka, Algionu, to nazveme, a tak ďalej. Čiže my máme pred sebou pozitívny svet. Svet, ktorý si my vytvoríme vlastnými myšlienkami, vlastnou tvorivosťou. A odmietneme ten svet, ktorý nechceme. A je to veľmi jednoduché. Keď budete čítať článok, príde, čo ja viem, ďalšia epidémia, čo to teraz SARS, či čo to nie SARS, jak to nazývajú, už aj neviem. Nechcem to ani posilňovať. No tak poviete, odmietame a zastavujeme zrúdne plány globalistov NVO. Stop. Nebude sa to realizovať. Stop. A vy ste použili mágiu, bielu mágiu, ktorá na spirituálno-informačnej frekvenčnej úrovni mozgu to dá do éteru. A ja som to vyslal, ty si to vyslal, ty, a sa to začne, ako to je, mozgové, neurónové prepojenia spájať a posilňovať. A globalistom sa to zastaví a zrúti sa to ako domček z karát. Preto oni používajú televíziu, noviny, kde mantrujú to, čo chcú, aby sa stalo. Ale nikto, volá sa to čierna mágia, kabala, nikto nerobil bielu mágiu, bielu kabalu. Nenegoval to na vedomej úrovni humanoidov, nás ľudí. Ale to vieme? No tak to robme. Stop, zastavujem, nepríjmam, ruším ich program. A napíš to. Prečíta to 10, 20, 100, 50 milión ľudí. A ich program sa zrúti. Lebo nastane negácia negácií. Chápete? A bum, spadne im to. Toto je jednoduchý
lacný, lacný, nemusíte za to nič platiť, myšlienkový systém, ako im rušiť tieto ich zámery. A čím viacej takýchto ľudí to bude robiť, tým viacej oni nedosiahnu svoj cieľ, ale my nie len, že budeme to zastavovať a negovať, ale budeme si vytvárať svoju budúcnosť. Ja chcem toto pre blaho ľudí, pre my, pre rodinu, národ, prírodu, v prírodzených, prírodných, národných, rodinných procesoch dávať vízie. Alfa, omega. Pozrite sa. Bolo stretnutie Slovákov, nemôžem to hovoriť tu do tohto éteru, lebo to zneužijú, s najvyššími predstaviteľmi vojensko-obranného systému tej najmocnejšej krajiny. Akože najmocnejšia, už nie je najmocnejšia. A ten človek, ktorý tam bol Slovák, a tomu veliteľovi, ktorý velí tým vojnám, tak on mu povedal, vieš čo? Už prestaňte s týmito vojnoštváckými ťaženiami po svete, pretože doteraz ten export tej anglosaskej americkej demokracie spôsobil obrovské utrpenie na celom svete. Rozpútali ste 36 vojen od 45. roku plus druhú svetovú, prvú svetovú aj napoleonsku, kde zomreli stovky miliónov ľudí, žien, detí, a tá vaša demokracia sa premenila na demokraciu satana. A pokiaľ nezastavíte tieto ťaženia, tak tie národy, ktoré vy ste nahnevali, naserinkali proti sebe, dostali také vojenské a iné zbraňové systémy, že Spojené štáty do 15 minút budú zrovnané so zemou a kameň na kameni nezostane. A ten veliteľ tej krajiny na ňo kúkal jak péro z gauča, že čo si to dovoluje nejaký Slovák rozprávať im takéto veci, ale nedalo mu to spať, ani tým generálom, tak dali zisťovať, že aké tie neanglosaské národy, ktoré boli nasraté proti tomu proti tej Amerike, a ktoré sú vlastne s krajinami BRICSu a Varšavskej bývalej zmluvy a Šangajského paktu, aké tie zbranie majú. A tí zo CIA, NSA zistili, že oni síce niečo vedia, ale dokopy nevedia nič. A bolo to aj zverejnené v tých novinách Washington Post alebo New York Times, neviem presne. No, lenže oni stále majú v tých gebulách, že oni sú vyvolený národ, policajt sveta, že môžu rozpútavať vojny, exportovať tú demokraciu, a oni majú právo vraždiť a zabíjať. No ale tá hra skončila, priatelia. 67% HDP Spojených štátov tvorí z výroby a predaja zbraní. A politikov, republikánov a demokratov a rôzne organizácie, ako je OSN, Bezpečnostná rada, WHO, CDC a neviem, tie ďalšie farma, neviem, zbrojné a neviem, aké politické zoskupenia, sú len na to, aby zdôvodňovali, že tá vojna bola dobrá, že tá vojna bola spravodlivá v mene demokracie. Takže toto túr im končí. Noc Svaroga skončila, to sme si povedali v 2012 roku. A deň Svaroga začal a 12 rokov sme z toho ukrojili. A vyzerá to tak, že ten kolektívny západ v 2015 roku za rok zhorí vo víre centrálneho galaktického slnka. Takže takto to vyzerá. Nemusí to byť na fyzickej úrovni, ale keď príde
skutočne na už tú krajnú situáciu, tak to bude aj na tej fyzickej úrovni. A potom budete hľadať Berlín na mape, že kde to bolo, alebo nejaký Páriž, alebo nejaký Londýn, alebo nejaký Vatikán, prípadne aj Prahu, lebo aj tá je už cieľom na to, aby tá denacifikácia prebiehala už aj v Prahe. Aj v Európe západnej, aj v Amerike. No a my, ľudia, ktorí chceme si tvoriť vlastnú budúcnosť, tak by sme asi mali sa zamyslieť, že poďme spoločne vytvárať kolektívne mechanizmy občín, držav, spolkov, klubov, ktoré budú mimo systém. A ja si myslím, že to už beží, ale na to potrebujeme energie. A aj to, čoho sme súčasťou, aby sme si zobrali naspäť tie energie, no tak využíme tú príležitosť. Zoberme to lano, ktoré nám leží pod nohami, do rúk a potiahnime ho jedným smerom. Lebo keď 20 občín, 200 ľudí, 500 ľudí, 1000 ľudí, 100 000 ľudí, 1 000 000 ľudí potiahne tým lanom, tak ten anglosaský korporatívno-fašistický systém sa im zrúti. A čím skôr sa toho lano chytíme a potiahneme jedným smerom, no tak im to zrušíme. Ale na to sa vy potrebujete zabezpečiť. A zabezpečíte sa z toho mála, čo máte, aby ste do systému, v ktorom pracujeme, pridali tú svoju energiu vo forme energie, aby sme mohli na tom do určitej miery vytvárať podmienky, aby sme boli slobodní, nezávislí, aby sme si naše projekty, naše vízie realizovali v prvom rade v rodine, v spolku, občine, združení, klube, na tých princípoch, ako my chceme. Nie ako nám niekto dovolí korporát. A toto je príležitosť, aby sme to v tom pokračovali. Lebo keď budeme v tom pokračovať, tak máme príležitosť. A tú príležitosť zodvihnime a ponúknite ju jednému, druhému, tretiemu, štvrtému. Ukážte. Áno, sú aj mechanizmy, ktoré skolabovali. Áno, ale vždycky, čo nás nezabije, to nás posilní. Všetci sme mali tie výkyvy v živote. Hore, dole, hore, dole, hore, dole. Ale máme príležitosť tu, že sme posilnení tým vysokosvetelným frekvenčným polom Dňa Svaruga. A keď budeme robiť veci pre my, až potom pre ja, tak vám garantujem, že tí hore, naši svetlí predkovia Perúna a čistej genetiky kristovskej línie, ktorú nesieme my, Slaviani, Slovania, slovanské národy, tak nám to ten vyšší princíp ochráni. Takže priatelia, myslím si, že robme všetko od srdca. Nespochybňujme ani seba, ani nikoho, ani nič. Pretože tie pochybnosti spúšťajú tú brzdu. My vidíme vždycky dopredu, áno, sú aj prekážky, ale o to ľahšie sa nám budú tie prekážky odstraňovať, pokiaľ budeme pozitívne myslieť, že chcem dobre občine, rodine, národu. A s tým, keď je bohatý národ, občina, rodina, tak som aj ja bohatý. Ale to bohatstvo nie je len v energii a dengoch. To je aj v tom poznaní, priatelia. A preto sa obohacujme informáciami. Preto sa obohacujme tými vecami, ktoré nás posunú dopredu.
nekritizujme. Tí nevedomí, nevidomí za nami kritizujú. Tí sú zástupy na mesiac a nazad. Ale my im ukazujeme cestu. Tvorčiu cestu. Odkiaľ sme prišli, kde sa nachádzame a kam smerujeme. A cesta zlatého veku Slavianov je daná. Je nemenná, len má malinké zákruty, ale môžeme tie zákruty vyrovnať, aby sme nemali tie nejaké gravitácie, Gčka doľava, doprava, aby sme nejaké šrámy neutržili. Takže dnešný večer je venovaný všetkým ľuďom dobrej vôle, ktorí naciťujú a preciťujú lásku, dobro, ktorí sú napojení na našich svetlých predkov, slavianských, slovanských, hyperborejských, dáharijských, rasenských, a aby sme ich odkaz pre budúce generácie našich detí, vnúkov, právnukov dávali ďalej, aby na tú éru zlatého veku išli posilnení, s vedomím, vidomím a aby my sme mali dobrý pocit, že sme preto niečo spravili. A tak, ako hovorím na záver, dobrú noc a povedzte si, som zdravý, šťastný, plný lásky, hojnosti, bohatstva, tvorivosti a odovzdávam toto telo, aby počas noci sa zregenerovalo do zdravého stavu, do stavu, ako som sa narodil. Za pomoci našich svetlých predkov. Priatelia, dobrú noc. Svetlo, láska a pravda a sloboda vždy príde z východu. Dobrú noc.